seems our flight was a little more than the ex-chumps could handle. Ooh, are they dead? Let's gently poke the furry one and find out. Takže vás vítam pri ďalšom videjku o hre Deadpool. Čo by si mohli niečo také povedať o tejto hre? Náš hlavný hrdina je vlastne žoldák, pôvodne antihrdina, ktorý sa objavil v roku 1991 vlastne v komikse Noví mutanti číslo 98. Pôvodným menom Deadpool je Wade Wilson, bol to vlastne chlapec, ktorý zdedil rakovinu po mame, ktorá bola chorá a vlastne mal otca generála. Po smrti matky vlastne ten otec začal piť a začal si vybíjať zlosť na mladom Wadeovi, z ktorého sa stal vlastne následovne mal mladý delikvent. Otec bol potom, keď mal 17 rokov, tak otec bol zabitý v bare vlastne nejakým kamarátom. A potom túto mladý Wade opustil vlastne tú strednú školu a narukoval do špeciálnej jednoty, odkiaľ bol vyhodený. Potom zastal teda tým žoldákom. Ďaká tomu, že mal teda vrodenú rakovinu od matky, tak mohol podstúpiť projekt X, kde mu vlastne implantovali regeneráciu od uja Wolverina a tým pádom sa extrémne rýchlo regeneruje. Oveľa viacej rýchlejšie než ujo Wolverine. Dokonca keby ste mu usekli hlavu, tak pokiaľ si ju chcete dať späť na to pôvodné miesto, tak to prežije a zregeneruje sa. Vlastne on patrí do X-menov, alebo nie presne do X-menov, ale vlastne vznikol v tom svete X-menov. A mohli ste ho dokonca vidieť aj vo filme X-Men Wolverine Origins. Hral tam vlastne, jak som už hovoril, toho žoldáka, ktorý okrem obrovskej rýchlej regenerácie dokázal aj s tými mečmi sekať gulky, respektíve tie projektíly z tých zbraní. Okrem teda obrovské regenerácie a rýchlych reflexov je vlastne jeho pokožka zdevastovaná, keďže mu sa bunky neničia. Vlastne hlavnou výhodou tomu, preto teda mohol postúpiť vlastne ten projekt X-Men, alebo neviem, jak sa to už tam presne volalo, lebo teda mal tú rakovinu a tým pádom sa mu tie bunky regenerujú, keďže ich má čo ničiť. No i vlastne gangstri, alebo teda záporáci, chceli využiť tieto vlastnosti a vlastne túto regeneráciu chceli dať svojim výtvorom, lenže zabudli, že tie dané výtvory nemajú rakovinu a vlastne vznikali teda nové bunky a tým pádom vznikali z toho rôzni mutanti. Vlastne nepodarky. Deadpool je vlastne originál a jediný, kto môže mať túto vlastnosť, keďže má rakovinu, no. A vlastne tým mu tá rakovina ničí tie bunky. No takže, to je také hlavné predstavenie nášho Deadpoola, a.k.a. Wade Wilsona. Čo sa týka zbraní, tak máme tu... Aha, ešte taká maličkosť, to som zabudol povedať. Ujo, Deadpool je trošku šialný z toho, keďže sa mu nerozpadáva mozková kôra, ktorá sa u bežných ľudí rozpadá a vlastne nahrádzajú sa vlastne tým nové bunky. Ale u Deadpoolovi sa nerozpadá mozgová kôra, takže je trošku šialený, čo je možno dobré. Ideme zobudiť tohto. No, tu si môžete vidieť, odkiaľ má teda tú regeneráciu. He's got these awesome adamantium claws that cut through anything, including my body when I piss him off. No takže tu ste mali predstavené, vlastne aj on povedal sám Deadpool, že tú regeneráciu má od Wolverina, vyňatú. A vlastne takéto komiksíky alebo takéto medzifilmíky sú v celej hre. Hra je možno tak na 8 hodín hrania. Je to celkom krátke, takže nečakajte, že u toho strávite celé Vianoce. Celé leto. Čo keď sme zobudili uja Wolverina? Oh, Wolby, time to wake up! Rise and shine, Stubby!
Wake up! Up and at 'em. Fine now. That's for all the clown shows. That's for never calling just to say hi. That's because I get aroused when I slap people. That's for all the furry midgets in the world. That's because I feel like it. Why won't you wake up? Wake up! That's because the player keeps mashing the button. That's because I like slapping fleshy things with this hand. That's for being in more comics than me. That's for making me love you. That's for making me hate you. That's for never taking a... Jak můžete vidět, na toliko různých argumentů. That's for being short. That's for stabbing me in the heart. Literally. That's for never letting me fly the Blackbird except when I crashed it. That's for being the worst wingman in bromance history. That's because I want to see if the player keep doing this. That's for all the hot gamer girls out there. Hey, call me. That's for being a total douche. That's for never washing the dishes. That's for last year's white elephant gift. Who wants a white elephant? And finally, that's because the whole setup just added 5 minutes of bonus play to the most awesome game ever devised by Mutant or Man. I guess he's not waking up. Looks like we're flying solo, boys. It's as if the next section was designed with that in mind. Takže jsme na to sami. Takže ještě raz, co se týká zbraní, tak tu máte k dispozici katany a pištole. Okrem těchto pištolí máte k dispozici i jiné střelné zbraně a jiné sečné zbraně. Můžeme se na ně podívat, máme tu teda tie katany, pištole, flashbangy, granáty, brokovnice, tieto bengly, to jsou vlastně nějaké díky klasické. Toto jsou nějaké kladiva, nějaké SMGčko, vlastně pasce na medvede, míny, tieto pulzné pušky. Každá z tých zbraní sa dá vlastne vylepšovať. Hlavne teda tie, čo máte odomknuté. Okrem zbraní, ktoré sa dajú teda zakupovať za tie Deadpool pointy, ktoré máme teraz 15 000 a není to teda moc, tak môžete si vylepšovať aj vlastne YouTube staty toho našeho Deadpoola. Každý ten stat mu pridá niečo iné. Je to tu popísané všetko. To sa pomaličky odomýka, jak si odomýka tieto pôvodné skilly, no respektíve perky. Takže máte najbrž tieto zbranie, čo tu vidíte, a tam tie schopnosti. Máte tu ľahký útok, ťažký útok a teleportáciu. To som zabudol spomenúť, ešte môžete skákať jak veverička. Okrem toho máte teda dispozície aj tie zbranie. Počas hry zbierate takéto takéto klasické pointy. Jak si tam sedí. Here comes Sinister's lackeys. Guess they saw our Blackbird's landing. Hra je veľmi brutálna a vlastne on sa odlišuje oproti iným hrdinom tým, že teda zabíja tých protivníkov. Napríklad taký Spider-Man sa snažil nezabíjať protivníkov, iba ich omračovať a predávať policii. Tuto jo Deadpool sa s tým nehraje a všetko rozteká, čo mu príde. To v ruku. Čo je dosť veľká sranda. Môžete kombinovať rôzne skoky. Obzre, zabudol som povedať. Okrem teda týchto zbraní mám tieto aj momentum, takzvanú ultinu, jak z LoLka by sa dalo povedať. Znamená, že máte nabitú vlastne tú danú ultinu, tak môžete vlastne urobiť taký špeciálny útok, ktorý si za chvíľku ukážeme, nech jasne, nech sa aspoň traja po kope. Poďte po mne, mačkovci. No, to sa im moc nepodarilo, proste videli si túto ultinu, ktorá vlastne zabije všetko jeho dosahu. Hra je fakt zábavná a je tam veľké množstvo humoru, jak som už hovoril. To je okres zbierania bodov, zabíjania nepriateľov a zabíjania takýchto veľkých chlpatých monstrov, ktoré do nás letí. Sam teda... To teda môžete akurát... Čo? Zabávať pri tom. Je to fakt humorné. Takže sa nemusíte bať, že budete u toho sedieť a znudení.
Každá zbraň má samozřejmě náboje, které k vám dojdou, tak už asi se dostřelali. A teraz mi došli aj. Ano, ještě jsem zabudol povedať, že Deadpool je znetvorený, jeho pokožka. Aha, nemám náboje. Takže je znetvorený, preto má hlavně aj tu masku. No masku, ten oblek. No a vlastně on je taký nešťastný, by se dalo povedať podle mě, lebo celý život ho někdo bil, násilný byl na něho, tak proto se to z něho stalo, co se stalo. Je skoro mrtvý. Aha, to tady máme. Jaký prestrelaný. Můžete tu vidět peknou damage. Oblek sa mu teda samozrejme jak aj z Amazing Spider-Man. Čo je na tom super. Tady môžete vidieť vlastne zranenia, ktoré má na sebe. Okrem teda tých zranení vidíte aj tú znetvorenú pokožku. To je asi tak všetko, čo by som chcel o tejto hre povedať. Bojový systém je tu dobrý, braňový systém je tu tiež dobrý. Máte tu rôznych minibossov, väčších bossov. No a myslím, že to je tak všetko, čo by som chcel o tejto hre povedať. Určite je to dobrá hra, zábavná hra, hovoril som, je to hra tak na 8 hodín, nečakajte, že to budete si 20 hodín, alebo 30 hodín, alebo 40 hodín, alebo 50 hodín. Ale prostě oplatí se to koupit, takže nečekajte a kupujte, určitě se to dá koupit celkom lacno cez vlastně Steam. Ne konkrétně Steam, ale cez vlastně kľúčik. To se dá lacnější zohnat, než kdybyste kupovali nějakou krabicovku alebo já nevím, konzolovou edici, která určitě nevyzerá tak pěkně jak PC verzia. Je to sice PC port, či PC port, Xboxový port, ale prostě zabaví to, musíte, a doporučujem, abyste to hrali na Xboxovom ovladači, lebo na té písi, na tom vlastně na té klávesnici je to úplně šialenstvo hrať. No. Těžko se to hraje na klávesnici a myške. Nedoporučujem to, takže určitě treba mať Xboxový ovládač. Hovorím. Takže to je asi tak všetko odo mňa. Majte sa pekne. Dúfam, že si teda, pokiaľ máte teda nejaké otázky, napíšte ich do komentárov. Určite by sme radi od vás počuli nejaký názor na túto danú hru. Či ste si tú hru zakúpili a vlastne ako máte na ten, aký máte názor na tú danú hru, či sa vám ľúbi. Proste píšte komentár, my sme na to zvedaví. Je vás tam dosť. Máme dosť odberateľov, aj keď tá sledovanosť je celkom mizivá, no. Dalo by sa povedať na to, že koľko máme tam tých ľudí a koľko nám denne dá odber ľudí. A určite sa to časom zlepší. Takže píšte komenty. Tešíme sa na vás a sme radi, že nás sledujete. Pekný deň vám prajem.